Čaute, zdravím vás z ostrova Bantayan. Toto bude pravdepodobne úplne posledná časť predtým, ako začneme opúšťať tento ostrov. To je normálna cesta, koniec cesty, tam ďalej sú chatrče, brutálne osady a hneď pri mori. Pôjdeme si to ukázať neskôr video. Malé deti tu hrajú basketbal, no ale je to tu celkom pekné. Tu máte, pozrite, tu má niekto celkom pekný dom urobený, zas príroda, palmy, všetko. A hello. A dneska vám chcem ukázať z jednou veci, je tento Kota Park, čo tu vybudovali. Chcel by som vám ukázať taktiež v pláne, okrem toho, že si pôjdeme pozrieť tam tie chatrče, Unique Madrideos. Madrideos je vlastne táto štvrť. Chcel by som sa ísť pozrieť, je tu nedaleko väznica. A tu máte nejaké stánky s občerstvením, možno aj tam skočíme si urobiť niečo na jedenie. Je tu väznica, kde je normálne, že vraj v piatke vidieť väzňov. Hej, takže pôjdeme sa aj tam pozrieť. Ja som tu raz bol v tomto Kota Parku. Je to fajn, toto je asi najsevernejšie miesto. A je tu aj pekný maják. A na ten maják sa o chvíľu pozrieme, len tu som ešte nebol. To bolo naposledy zatvorené. A toto sú vlastne iba nejaké stredoveké hradby zrejme. A to je všetko. Hello. Ani zvámavé. Tam cvičia nejaké, neviem, karate alebo čo s palicami. No, poďme teda do tohto Kota Parku a pozrieť na ten maják. O 2 hodiny zapadá slnko, voda sa trblece, tam vzadu vidím. Ešte sa tu buduje zrejme nejaké priestory, tam tá budova. Tu sa musím zapísať. Hello. Good afternoon, sir. Can I have a... Here? Or here? This is here. Yeah. Sa vítam odo mňa národnosť, kde bývam a pohlavie a takéto veci. No poďme ďalej na tento Kota Park. Je to aj viacej vyhľadkových plošín. Opäť vidíte, že niečo sa tu ešte buduje. Vôbec netuším, kto to má na svedomí. A tu samozrejme sa hrá hudba, aby mi to pokazilo video. Budeme musieť veľa rozprávať, aby som nedostal copyright strike, aby môj hlas prehlušil tú hudbu. Ale to už sme si zvykli, že Filipínci ľubia spievať aj púšťať si hudbu. A toto je Takota Beach. Tu by sa mi hodilo postavenie veľkého bazéna. Zatiaľ som moc nechytil pointu tohto tu pieskového priestoru. Poďme na rozhľadňu. Ktorú rozhľadňu zoberieme? Poďme tuto, kde sú tie deti. Tam vidíme aj čo je na ľavoboku pobrežie. Ono tu, keby tu dali, urobili bazén. Hello, what is this? Hello, aha. Family picnic. Čiže rodinný piknik. Tam sa tiež niečo stáva, hello. Aha, tu chcú robiť, už tu chápem, čiže tu budú občas robiť také večerné party. Už aj malé 5-ročné deti si zakrývajú tvár, ani nevedia prečo. Tu môžete vidieť, že tu na ľavoboku sú tie klasické chatrče chudobných ľudí. Opäť rybárske lode, alebo niekto sa ma pýtal, že z čoho tu žijú tí ľudia. Tak veľa z rybolovu zrejme. A na to majú tie loďky. Toto by bola nádherná pláž, keby sa to tu vyčistilo. Aby sa preč tie lode. Nádherný turistický ostrov. Tak a my sa dostávame na pravú stranu, kde vidíme spredu tento Kota Park. Čiže ono to tu vlastne prispôsobili na to, aby tu mohli dať veľa takých stánkov a robiť tu eventy. Možno aj hudobné, len kde si tu ľudia posadajú na tie 3 schody? Neviem. Skôr nejaké trhy a nejaké eventy takéhoto typu, predaje a podobne. Tam je ďalšia výhľadková veža. Páči sa mi, ak je tu táto voda trblietáva. Vidíte, že slnko ešte relatívne vysoko. Máme trochu času na to. A tam je ten maják. A tam je pekné molo. A tu sú kričiaci filipínsky pán. Tak poďme od nich preč, poďme ďalej. Poďme si pozrieť tam ten maják. Tuto Kota Park je jedna z atrakcií tejto štvrti Madrideos. Ale popravde oni tu majú
tú prírodu tak krásnu, že tu všetko je atrakcia pre nás. A zároveň aj ten životný štýl, akým tu žijú, to je tiež pre nás veľká atrakcia. Takže toto je skôr viac menej taká komerčná atrakcia. Unique, čo to tam je? Unique El y Madrideos. Madrideos, no. Unikátny Madrideos. Tam je ďalšia rodinka, vidíte? Tu môžete ako rodinky chodiť na piknik. Prenajaci tie kabány, napriek tomu, že tu nemáte bazén. Poďme pozrieť to malo a odtiaľ je pekne vidieť zase na túto stranu, na tú pravobok, a tam sa pôjdeme aj osobne pozrieť. Tam je to veľmi fascinujúce. Tam som sa dohodol s jedným človekom, ale neviem, či to zrealizujeme. On tam má aj členky na prenajom a má tam aj prenajom morských panien, čiže kostýmov, že vám prenajme tú plutvu, či dospelým alebo malým, a môžete si robiť fotky. Ja som rozmýšľal minulé, teda keď som sa tam s ním o tom rozprával, že zaplatím, nech štyrom deťom takto dá a tú morskú plutvu a urobíme z toho, jak sa to povie, urobíme z toho mini video morských panien. Ale potom sa tam nejakí roboši, 30-40 roční, prihlásili, že aj oni chcú byť morské pány, až dobré, aj vy budete. Ale neviem, kto tam bude, čo očakávať. Čistá priehľadná voda. Tu sa zrejme ďalšie molo buduje, neviem, čo to je. A tam vzadu môžete vidieť, že to molo končí tromi poschodiami. Pôjdeme na to najvyššie. Chcel by som dať do pozornosti, urobil som na to aj storičko. Zrejme už bolo zverejnené, alebo ešte len bude. Tamto ubytovanie, kde som teraz býval, tam, kde sú tie kozenky, tak ak hľadáte lacnú dovolenku, alebo kde by ste sa na leto otrepali za minimálny rozpočet, tak tam máte možnosť. Môžete tam ísť bývať úplne zadarmo. Jediné, čo si musíte zaplatiť každý mesiac, je elektrina. To môže byť tak 20 eur, internet 10 eur. Čiže celkovo 30-40 eur by som povedal. A zadarmo tam môžete bývať priamo, priamo pri mori s kozenkami. Mať tam dom so 4 izbami. A s vodou, pračkou, šporákom, internetom. Skúter si môžete predájať, aký ja mám, napríklad za 65 eur. A môžete tam bývať. Dávam kontakt pod video. Takže až do októbra je to voľné. Teda samozrejme, kto skôr príde, ten skôr berie. No, takže už sa dostávame na konci v podstate. Tamto sa pôjdeme pozrieť. Pozrite to množstvo tých lodiek. Na toto asi budem musieť použiť inú kameru, iPhone. Budeme ešte na horné poschode. Pozrieť ten maják. Tam je maják. To sú také plíčiny. Tí, ktorí nevedia, majáky sú na to, aby ste, keď idete s loďou, ju nerozbili o plitšiny a o skaly, ktoré sú tesne pod vodou. Čiže preto je tam ten maják. To môžete vidieť tu, neviem, to asi nie sú ešte korály. Nevyzerá to byť moc obývané rybami a živočíchmi. Poďme na horné poschode. Zamilovanci filipínsky, prvá láska samozrejme, že? To bude divoko, mám pocit. Mám tu sa ďalšie zamilovanci, plus tu bude najvyššie. Na najvyššom poschodí. Tohto mola na treťom. A je to pekný výhľad, tu dole môžete vidieť rybára. Keď sa pozeráme na južnú stranu ostrova, tu sa učia študentky a zamilovaný pár. A tu máte západnú stranu ostrova. Ja vám to prepnem na mobil, aby som to vedel lepšie približiť, lebo na tejto GoPročke neviem približovať. Ara to dira oi gisir amo en gisir kullana tum flyles week 300 sa
Why are you laughing? English, English, yeah. Bolo molo a maják. Môžete vidieť, že zase je odliv trošku, voda je dosť nízko. A my sa ideme teraz pozrieť na tie chátrče. V noci je to tu tiež celkom pekné, keď sú zasvítené tieto všetky lampy. Dievčatá sa furt smejú aj za mňou. Sme späť v osade. No, hello. Išli okolo mňa také tri dievčatá. Hello. A povedali mi, že guapo, išli ďalej. Neviem, čo to znamená, ak vie niekto po španielsky. Hello, hello. Po filipínsky, tak mi dajte vedieť. Pozrite, aké skromné basketbalové koše. Hello, hello. Yeah, I'm not good. Pozrite, akú malú dosku tam majú. Tam nemajú ani moc čo odraziť, hej. Tá doska by mala byť o dosť širšia, ne? Provizorná doska. Ale poďme na druhú stranu, lebo ideme proti slnku. Tu človek nedáva chvíľu pozor na mikrofón alebo na slnko, na svetlo. A už sú horšie. Horšia kvalita. Na všetko furt treba myslieť. Dievčatá si furt zakrývajú tvár. Chlapcov som nikdy nevidel si zakrývať tvár, iba dievčatá. Neviem, odkiaľ to majú. Asi veľa TikTokov pozerajú. Videli, že celebrity si zakrývali tvár, tak aj oni si začali. No, poďme ďalej, tu je to more. Toto je možno na thumbnail. Dobre, túto chvíľu by mal byť človek s tými člnkami a morskou fánou, ale mám tu aj laptopy, hello, hello. Mám tu aj laptopy. Tu napríklad niekto býva a zároveň si urobil z toho obchod. Opäť za skromné bývanie. A hneď vedľa má niekto už taký lepší domček, ale tu už sú fakt také osadnické. Osadnické spoločenstva, no. Hello, hello. A tu je ten, čo prenajíma tie člnky. No, to je jeho obchod. A mal tu aj tie, nemal to tu. Mermaids. Kde sú tu? O chvíľu sa vrátime, ona ho si išla zavolať. Také skromné bývanie, opäť potraviny. Ja tu neviem presne, čo je, oni sa zažutujú na internet. Tam hodíte pár centov. Môžete sa pripojiť na lokálnu Wi-Fi. Teď skromný domeček. Tu milo bol kohút nejaký. Tu si perú ľudia, hej. Obyčajná osada. No. Niekoho skromný domeček opäť. Rovno na pláži, kámo. Musím dávať pozor na tohto divočáka, aby ma neroztrhal. Aha, tu dobre vidím. Tam leží prasa, vidíte ho? Alebo dokonca dve. Dve prasce. Dúfam, že ma nepokúša. Už pozera podozrivo. Nepokúša. Okay. Tu má domček priamo na pláži. Kohutíko. Hello. Hej.
kokosový kokonát. Ja. Odliv. No. Čiže oni tu majú v podstate úplný raj, len nemajú peniaze, aby sa si to tu zabezpečili. Ja, že to tu nádherné. A koľko mušli to tu vyplavuje, ten príliv, odliv. Neviem, za aké obdobie je to tu naplavené. Či za pár nocí, alebo za pár rokov. Skúsim ísť takto prejsť po pláži, view. A potom nejak vojsť donútra a späť ísť skrz túto, tieto chatrče. Úplne skromné ubytovanie. Rybárska sieť. Tu je tá lodná alej. Tu je nejaké živočíchy na zemi. A ešte není ich veľa, to až večer. Keď to nebude ostré slnko, to bude posiate krabami. Aj krabov lovia a jedia. No, tu máte množstvo lodičiek. Ako vyzerá taká lodička. Obyčajný čln, hej. Nič špeciálne. V podstate to sú katamarány, keď to má... Teda čo, aspoň ja si tak myslím, že keď to má ramena na ľavo, aspoň jedno rameno, lebo už som videl aj také, že majú iba jedno rameno, keď to majú aj na ľavo, aj na pravo. A keď majú tie ramena, to už není čln, ale to už je katamarán. Pozrite, koľko katamaránov tu je. Psi sa tu šantia, rybári si pripravujú svoje veci, ale brutálne teplo napriek tomu, že sú 4 hodiny po obede. Ja sa potím jak zviera, ale nechcel by som byť v koži tých psov, ktorí majú ešte kožu. A tuto, nejak veľa mušiek a celé je tu nejaké čudné zelené, nechápem. To sú nejaké zelené kamienky. To prečo? A idem radšej odtiaľ, to prečo také zelené? Toto. Tam už na mňa šteká pes. A to je strážca, ochránca asi hen toho. Vidím, mňa nepretiela, preto na mňa šteká. To sú ďalšie psi, kozičky. Čo som počul, tak jeden takýto pes roztrhal kozičku jednu, našu, ale ešte predtým, ako ja som tu bol. No, tak poďme sa pozrieť, čo je tu vnútri. Je tam, že vidím rozbitý dom. Snáď nebude nejaké problémy. Madrid je z Cebu. Cebu je celá, okrem toho, že Cebu je mesto, Cebu City. To je asi hlavné mesto toho Cebu ostrovu. Trochu som si včera zanadával, keď som prišiel domov a zistil som, že 10 minút, 15 minút natáčania je úplne vymazaných. Tak som sa vrátil na v podstate rovnaké miesto, iba do vedľajšej uličky. A máme tu viacerých turistov. A prvýkrát tu vidím niekoho bieleho, to je fakt rarita. A mám pocit, že sú tam viacerí na skútroch, takže nejaký výletík si sem dali. No a poďme sa pozrieť teda ešte na tie miesta. Vidíte, tu sú tiež chatrče. Tu sme v podstate vedľajšia ulica. Ja neviem, tie staršie baterky sa prehrievajú, potom to vypne. Hello. Aha, Slováci. Jak ma povie? To je halus toto. Čauko. Čau, Maďo. Čau, akurát tu točím. Jak ma potkal, ma poznáte? Neviem. Abo čo tu robíte vlastne tu? Prišli sme sa povoziť. A ty tu žiješ na ostrove? Nie, prišli sme na pár dní iba. Aha. Hovoril som nedávno, že tuto som už vôbec nevidel bielých ľudí, ale stretol som bielých ľudí a nielen bielých, ale dokonca aj Slovákov. Se vás, bráško, ja ti do tohto vlogu poviem iba toľko. Z východu. Nikdy v živote to neboli odpadky, ja sa o to starám, ja takto akože... Spýtaj, ide ti motorka, čo robíš? Ďakujem. A strašne rád by som podotkol, že veľmi sa staráme, ekonomicky myslíme, udržiavame poriadok, zákony, všetko tu funguje, jak má. A som veľmi nadšený tým, že mohol som byť v tvojom vlogu, bráško. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem, ďakujem. Upa, pôjde. Dobre, čau. A pozvali ma na party, takže možno sa vidíme večer. Tý kokos, kto by to čakal, že človek tu stretne Slovákov. Ani, nejak sme sa ani nestihli nejak porozprávať, neviem ani koľko dlho tu sú. Nie sú tu dlho.
A večer mal tento chalaň, má dneska narodenie a ma zavolali do Santa Fe. Ja zo Santa Fe v noci odchádza, ale možno tam na hodinku prídem. Pozrieme si slovenskú party na ostrove Bantayan. No, takže toto je pokrát. Ja som z toho šoku, hej. Človeče. Fakt, v tejto dedine som videl možno jedného bieleho človeka za celý čas. A zrazu 6 Slovákov na skútroch. A neviem ani odkiaľ, som z východu, asi taký prízvuk tam bol. No, takže tu sa dostávame, vidíte, tam bol ten maják, tu vedľa už je niekde tá ulička. Poďme si rýchlo pozrieť, skúsme nejak preniknúť do osady. Aby ste videli, ako tu žijú. Poďme si ešte ukázať ten park. Wow. To je po dlhom čase, čo som aj počul vlastne viacerých Slovákov na jednom mieste. Po dlhom čase, no. Po veľmi dlhom čase. Čo kedy ja som maximálne videl tak jedného, možno dvoch. A zrazu tu bolo, ja neviem, 6 Slovákov. Takže je to taký pocit zvláštny. No a niekto mi písal v komentároch, že tu bol, čo to bol, hurikán či tajfún pred 2 rokmi. A preto je aj na pobreží vidieť veľmi veľa, fuj, tu je veľa much, poďme preč. Wow, toto sa hmíri chorobami. A preto je veľmi veľa budov rozbitých, no, ako napríklad táto tu. A keď nemajú peniaze, tak to ťažko potom nejak postavia. No ďalšia vec, to je v podstate druhý Slovák, čo ma takto poznal, že z vlogov. To je... Raz sa mi toto stalo na Koh Samui, to bol prvýkrát a to bolo pred 8 mesiacmi. Teraz druhýkrát, že niekto ma zastavil, hej, že ja ťa poznám z vlogov. No, takže tu žijú normálne ľudia, tu majú domčeky. Cibulky sú tu aj kohuty. Interakcia s cibulkou a kohutom, ako dopadne. Japonský kohut, hello. Malé kúry. No, takže vidíte, aby som radšej žil určite tu ako v Manile v osade. Majú veľa prírody aspoň. Taký kľud. A tieto stroje. Toto je podľa mňa na ten internet. Áno. Piso Wi-Fi. Tu dáte mince. Pripojíte sa na Wi-Fi, no a môžete fičať. Tam si zadáte koľko chcete, podľa toho koľko peňazí ste tam nahádzali. Á, ty vole, ja som niekomu vošiel do domu. Som normálne v niekoho dvore. Má opotené, aha, tak musíme ísť preč. Hello. Kúrance. Kámo, ja som vošiel niekomu do dvora a pozerám, lebo je tu veľa domov. Má veľa domov, preto som zostal zmetený. A kade mám ísť? Tu je ďalší asi dvor, majú to opletené. A možno sú to iba také, že viac rodín a viac domov. A tak to si robia jak sektory železným plotom. Toto už bude zrejme definitívne posledný deň, čo som tu ja. Na tomto Bantayane. Neviem, možno niečo natočím aj z toho... z tej party večer, čo bude. A neviem, kedy to stihnem postrihať. A musím vybaviť pár vecí dôležitých. Potrebujem si predĺžiť skúter na ďalší mesiac, vymeniť skúter, pretože ten môjmu nesvietia svetla a celý je nejaký rozgajdaný. Tu sme tuším včera boli. Aha, tu sme boli, no. A sme zdravili nejaké dievče. Takže to je trápne, nechce sa mi zotiatať druhýkrát. Takže čo tu robí akože ten človek zase. No, tak poďme späť v motorke. Čiže vymeniť skúter, predĺžiť skúter, požiadať o povolenie, aby som mohol odviesť skúter mimo ostrova, keď mi ho nedovolí aj pruser, lebo môžem sa dostať nejakým autobusom von z tohto ostrova bez skútra, tam že vraj už nepožičiavajú skúter bez vodičák. No ja som ten vodičák, tú kartičku stratil niekde, alebo mi ju niekto ukradol, ja neviem, doteraz, niekde v USA, takže... Nebudem môcť skutrovať, tým pádom nemá pre mňa zmysel ísť do cebu, čiže celé je to také zamotané. A vôbec von z tohto ostrova. A je veľmi dôležité, čo mi povedia ten požičovne skútrov. Snáď sa to dá vybaviť nejakou zálohou.
lebo inak neviem, no. No. Je tu strašne veľa tých odpadkov. Si tu hľadajú všetko, čo môžu a žerú, čo sa dá. A my nasadáme na skúter. Kámo, na takomto mieste. Na takomto mieste sme sa spoznali so Slovákmi. Poďme ešte túto kúsok pozrieť. Hello. Hello. Ja, vidíte, každý sa tu furt smeje. Usmievajú Filipínky. V skromných chatrčách bývajú. A sú veľa detí je tu opäť. Oni majú veľa detí. My toľko detí nemáme. Toto ma celkom ináč zaujíma, aký je pomer pôrodnosť na Slovensku a Čechách voči Filipínám. A túto štatistiku vám tu dávam teraz, ak sa mi ju podarilo zohnať. Na miestny obchod. No a tam hlbšie by sme tiež ešte mohli ísť, ale už je moc dlhé to video. Tak poďme do parku. A možno ešte na záver niečo prihodíme. Premiestnili sme sa do parku, o ktorého kole... Hello again! Yesterday I had problem with camera. Again. Yesterday my camera not working. Again. What do you want to say people in Europe? Hello, we are here in Philippines. If you want to visit here in Philippines, it's nice and approachable. And the people here in Philippines are approachable. Where is the little dancer? Not here today. I don't know. With the tips. Cheese, Sora Sora. Who? What is it, Sora Sora? It's like bullying. Bullying. Yes. Yeah. Bullying. Sora Sora. Bullying in fun. People. Can you say guapa? Guapa. Yes. Guapa ka. Guapa ka. What is it? Can you say guapuku? Guapuku. It means you are handsome. Oh. Guapuku. Okay. Thank you. She's bullying. But you minor. Bye bye. You minor. Bye bye. Takže to sú. Zo včera, oni majú nejak 15 rokov. Srandičky. A včera som natočil veľa, tiež sa mi veľa toho zmazalo, tak som sa prišiel niečo vám ukázať, ale niečo sa mi podarilo natočiť, tak to vám aspoň ukážem. Sice som to natočil na inú kameru, čo bude nižšia kvalita, ale bolo to celkom zaujímavé. What school do you study? One. Ah, okay. How old are you? 16, 17? 15. Going 16. 15, going 16, okay. And how old is he? Wait, how old are you though? The dancer. How old are you, the dancer? 8 years old. What? What? Go. Are you single or Takže oni ma tu zastavili. Are you single or double? Double? I'm single, but you are minor. No. Yes. Yeah. We're just asking. Whoa. You're cute. Ja som prišiel do parku, bohužiaľ mi začala haprovať kamera. Je to kvôli baterke. Mám staršiu baterku modrú, musím si kúpiť nové biele. Z ničoho nič sa asi prehrala. Ja som tu dosť natočil a pokazila mi celý súbor, čiže už nenavrátiteľne späť. Bolo to tu dosť rušné, bola zábava, nevadí. Niečo som natočil, jak tancuje, jak mali tancuje. A plus ešte niečo som natočil minule a to vám púšťam práve teraz. Split.
Teraz ešte relatívne skoro, takže tu nebude až tak veľa ľudí. No a majú tu krásny park v centre tejto dediny. Pozrite, ak si niekto sa tu stará o prírodu, záhrada, tam je záhradná hadica, tam vidím. A opäť ďalší dôkaz o tom, aký sú pobožní. Mária. Panna Mária. O takú polhodinku, hodinku tu bude veľa ľudí, veľa detí, veľa stredoškolákov, vysokoškolákov a tak ďalej. A budú presne hneď tak všetci cvičiť, tancovať, zabávať sa. Ono, tesne pred západom slnka, tak o 5, čo sa práve teraz deje, je to veľmi rušné. Všetci sú vypustení zo škôl a strašne veľa školákov, stredoškolákov, vysokoškolákov je vonku v meste. Sa tiež tancuje. Čo sa tancovať? Hello, hello. Sa hrá volejbal. Možno je to nejaká súčasť družiny, ale nevidím tu nejaké učiteľky. Hello. Hawajské tance. A ak som sa mi z druhej strany a práve teraz sa otočili sa. Kursu krpto. Môžeme sa pozrieť vpredu. Ja to nazývam, že Madrideos, hello, hello. Madrideos. This is your vlog. Yeah. Či je to vlog. A mohli ste si všimnúť, že majú rúška. Ja som sa niektorých detí pýtal, že prečo majú rúška. A oni, že kvôli tomu, že chcú chrániť nejakých starších príslušníkov v rodine, no. To bola ich odpoveď. No a my sa presúvame ďalej niekde, neviem ešte kam. Ale niečo vám chcem ešte ukázať, niečo vám snáď ešte ukážem. Za mňa je celkom to zaujímavosť, čo som sa tu párkrát stretol, že ľudia si rovno do cesty rozložia stan. Toto je normálna, regulárna cesta. A robia si tam party alebo oslavu, alebo to je jedno. A potom, keď idete na skútri, musíte to obchádzať. A jedno, či máte skúter, alebo auto, alebo nákladné auto. Tak toto tu občas funguje. A? Romeo, lúčime sa s Romeom. Romeo, haló, ja idem preč. Haló, Romeo. Nežer furt, lebo budeš tlstý.
Tak ja sa lúčim s Romeom, posledný krát sa vidíme, tak drž sa chlape. Bude sa o neho teraz starať Nelinka. Nela tu už vlastne žije so svojou mamou. Koľko máš? 9 rokov, že? Ne, 8. Nela tu už žije koľko? 3 roky? Fuj, tu sú tie mravce, tu pichajú, musíme ísť bokom. Bude sa starať o kozy a ona má tiež svoj nový YouTube kanál. Ona tu žije s tými filipínskymi deťmi. A takže YouTube kanál sa volá ako Nelinka na Filipínach, takže ak máte nejaké deti, vnúčatá, kľudne ich tam pošlite, ona tam bude hovoriť česky a ukazovať, jak žijú tuto na Filipínach, jak lovia kráby, jak sa hrajú s kozliatkami, jak sa učia v škole a tak ďalej. Čiže Nelinka na Filipínach YouTube kanál povedal, že bude veľa dávať tých videí a ukáže ešte, jak nakrmíme Kristínu, ja odchádzam asi o 5 minút a zrejme sem prídem až o mesiac a pol, ale Romeo a kozliatka tu už nebudú. Takže ak chcete vidieť viac takýchto videí, to bude vlastne detský kanál pre deti v jej veku, takže kľudne tam dajte odber. No okrem toho doplňam, že kto by chcel bývať v tomto ubytovaní, možno aj s týmito kozami a vlastne v týchto izbách, môže tu bývať zadarmo. Jediné, čo si musí platiť, je elektrina a plyn, čo je pár eur. Že elektrina a internet, to je pár eur mesačne. A do októbra tu môže takto pri mori úplne zadarmo. Ale bývať. Ja už nič nemám. Ja sa lúčim s kozenkami, aj týmito dvojtýžňovými dievčatami, s maminou a Romeom, ktorý o chvíľu sa bude páliť so všetkými troma kozenkami, keď bude ešte trošku starší, že? Takže lúčime sa. Ahoj. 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 Romeo, ahoj. Mie. Nič, tráva je dôležitejšia.